Ahojte, ja sa volám Michal Červený a som športový reportér denníka N. Spoločne s olympijským triatlonistom Rišom Vargom sme pre vás v rámci podcastu Traja o športe nahrali rozhovor s bývalým futbalistom Filipom Šebom. V prvom dieli sme sa s ním bavili hlavne o živote profesionálneho futbalistu, v tomto sa s ním budeme baviť hlavne o tom, čo nasledovalo potom. Triatlon. Prajem príjemné počúvanie. Rišo, ty si teda slovenský olympionik a najlepší slovenský triatlonista? Tak je. A skús teda povedať, že minulo sme to pri Magde Rybárekovej trochu odflákli ten úvod, že o čom je tento náš podcast? Vlastne vo vlastnom znení alebo v názove sa to nesie, že traja o športe, takže ja som tu za toho športovca, čo horšie rozpráva, ale zase má ten pohľad do toho vnútra toho športovca a snaží sa približiť ľuďom to, čo športovci prežívajú a snažím sa pýtať tých športovcov niečo z toho zákulisia a ty si zase z tej žurnalistickej stránky, čiže ty máš možno viacej niečo nastudované z tých praktických alebo z tých štatistických vecí a vždycky tu máme nejakého výborného hostia. A tým dnešným hostom je? Dnešným úplne špeciálny pre mňa Filip Šebo. Ahojte, ďakujem za pozvanie a veľmi rád budem doplňať túto trojpuclu. A dúfam, že sa nám to podarí. No prečo je pre teba špeciálny? Tak, lebo jednak to bola pre mňa futbalový vzor, ktorý, keď ja som vyrastal v Artmedii Petržalka, tak ja som bol na štadióne, keď Artmedia vyhrala prvýkrát titul. Filip bol najlepším strelcom. Máte bodkovanú hlavu, nie? To si dobre pamätáš? Áno, to sme boli bodkovaní a nafarbení všetci. A ja som v Petržalke vyrastal. Chodil som na každý zápasy a vidieť proste takto víťazstvo z takého malého bratislavského klubu a ešte aj, že najlepší strelec, tak to bol, že wow. No a po rokoch neskôr nejak sa nám skrížili cesty, Filip skončil s kariérou a ja som začal robiť triatlon a zrazu on mi píše, že mi drží palce, tak si dobre pamätám, že to bolo. Pred Riom na olympiáde, tak to mi strašne zalichotilo. Sa nepoznali osobne. Vôbec sme sa nepoznali, on mi napísal správu na Messengeri alebo niečo také a to mi naozaj strašne zalichotilo a veľmi som sa z toho tešil. No a potom sme spolu začali trénovať trošku. No, to bolo to také celkom zaujímavé, pretože ja som tiež akože Ríša začal registrovať až keď som skončil s futbalom. Priznám sa, že dovtedy som vedel o triatlone len to, že sa skladá z troch športov. No a ako náhle som toto tak troška nakúkol a zistil som, že koho máme na tomto malom Slovensku, tak moje oči a moje proste myšlienky smerovali len na Ríša, tak som začal sledovať strašne. No a strašne som sníval o tom, že si s ním raz zatrénujem, hej? A to bola úplná taká halus, pretože som spojil všetky moje známosti a triatlonové, netriatlonové v tom čase a nejak som poprosil všetkých, aby nejak dali dokopy ten taký tréning alebo len taký bicyklový výjazd. Až raz sa nám to tak splnilo, tak sme sa stretli pod mostom La Franconi, to nezabudnem doteraz. A sme si išli zabicyklovať smerom na Záhory a to bolo úplne, že wow. A vládal si? Ale áno, lebo vtedy mal Rišo akurát nejaké také vybicyklovanie a išiel som len pár kilometrov, takže to skôr išlo také spoznanie sa. No a tým, že som strašný odstup a strašný taký rešpekt držal pred ním, aj samozrejme držím, tak bolo to pre mňa niečo výnimočné. To ma naštartovalo do tej triatlonovej takej v úvodzovkách kariéry, ak by som to nazval. Dá sa povedať, že Rišo je tiež jeden z tých článkov, prečo triatlon robím. Pre mňa to bolo dosť také neuveriteľné, že človek, ktorý už má za sebou nejakú kariéru športovú a sa dá na takúto šialenosť, že triatlon, lebo to není šport, ktorý je taký, že lákavý, že vybuduje si imíč alebo niečo nejak veľmi ľahko a Filip sa dal na takú strašnú cestu, že fakt všetky tie tri športy, ešte aj horský bicykel, čiže strašne technické, náročné, s tým terénom sa popasovať. A myslím, že to bolo na horskom bicykli vtedy, aj s Tomom sme išli. A vtedy bolo dosť tak šmiklavo, strašné podmienky boli a on normálne superil, makal a fakt akože klobúk dole. To si ma hneď získal, že hneď pri tých prvých tréningoch ani fňuk nepovedal nič, aj sme mu celkom dali zabrať, akože vybrali sme naozaj takú trasu v Karpatoch, že nech pocíti na šport, takže a on nič, išiel, makal akože klobúk dole.
Keď boli pred pár rokmi také veľké triatlonové preteky v Šamoríne, tak som videl, že Sport.sk s vami dvomi spravil rozhovor a tam vznikol taký tvoj výrok, ktorý potom použil aj môj kolega Peťo Kováš, ktorý je bežec, keď išiel trénovať s triatlonistami na Malorku. Áno, áno. A hneď tam na začiatku napísal, že ten Filip Šebo asi mal pravdu, teda, že ten triatlon, ty si tedy povedal, že to je futbal krát 4. To si ako mám predstaviť, že prečo? Prečo tak je? No, myslím, že som to povedal vtedy presne, že futbal krát 3, ale samozrejme krát 4 z toho pohľadu, pretože do toho triatlonu patrí aj depo, čo určite tuto... Je to pre mňa strašne vtipné rozprávať o triatlone, keď oproti mne sedí už pomaly trojnásobný olympionik, ale okej, no... Triatlon sa skladá z tých troch športov, ktorému sa každému treba tak venovať, ako som sa venoval futbalu. Takže to je úplne jednoducho vypočítané a je to pravda. Každý, kto robí triatlon aspoň na takej troška vyššej úrovni, že chce nejaký výsledok dosiahnuť, že to nerobí len popri práci alebo len tak zo srandy, tak mi dá za pravdu, že je to fakt futbal krát 3. No a keď už teda chce v tom triatlone fakt dosahovať nejaké výsledky, aj keď mu ide o nejaké minúty alebo sekundy, tak to depo vlastne, kde sa ten športovec triatlonista buď prezlieka, prezúva, alebo proste mení tie športy, tak tiež, to je tiež strašne dôležité a to tiež treba trénovať. Takže z toho pohľadu som to myslel akože krát 4, pretože časovo, energeticky aj pre hobbyka, aj finančne je to určite štvornásobne náročnejší šport ako futbal. No a ty si vlastne hral najvyššie súťaže na Slovensku, v Rakúsku, vo Francúzsku, v Škótsku, neviem, či som niečo ešte nezabudol. Nemecku. Ako vyzerá ten deň takéhoto profi futbalistu, čo už na vyšší úroveň sa veľmi nedá dostať, a deň triatlonistu? Že má toho ten triatlonista oveľa viac? Oveľa viac. Proste to je neopísateľne oveľa viac. Ja som dokonca aj preto, spomeniem ešte raz Ríša, určite nie dneska naposledy, ale preto som si aj sníval nejako, alebo som si želal trénovať s Ríšom, pretože som si povedal, že keď mám niečo robiť, tak to budem robiť naplno, tak to budem robiť na 100% a budem sa snažiť byť čo najlepší. A preto som si vybral Ríša, že je na Slovensku proste s odstupom najlepší triatlonista, aj bol, aj v mojich očiach bude strašne ešte dlho. No a keď teda by som mal vyskúšať tento šport, tak som ho chcel vyskúšať práve s ním a ten režim tréningový aj celoročný zažiť s ním. No a vďaka nemu a jeho tímu okolo neho sa mi to aj podarilo. Vlastne som bol rok, ktorý som dennodenne s Rišom trénoval, bol som na dvoch sústredeniach takmer mesačných a to sú také dávky, že to futbalistovi sa ani nesníva o tom, pretože futbalista má profesionálny režim taký, že priemere má jeden tréning denne, čo znamená, že jeden deň v týždni má voľno a jeden deň má dva tréningy, hej. Tie tréningy trvajú nejakú hodinku, hodinku a pol, ktorých stále z tej hodinky, hodinky a pol dá sa povedať, že je v pohybe možno 40-45 minút, že je tam aj taktika, je tam aj nejaká taká športová príprava, kdežto v tom triatlone to je niečo neuveriteľné, pretože to je čisto len o fyzičke. Možno medzi tréningami sa rozprávame o nejakej taktike alebo proste čo lepšie urobiť v tom depe alebo v nejakom tom športe, ale proste v tom triatlone je to úplne alfa omega, jednoznačné, že čo človek tomu dá, tak to dostane. Takže čím viac natrénuje, samozrejme s rozumom, tak tým je lepší. V tom futbale predsa len veľa hrá aj psychika, veľa hrá taktika, veľa hrajú spoluhráči, však vo futbale hráme 11, kdežto v tom triatlone fakt to je, boli týždne, keď som s Rišom trénoval 40 hodín za týždeň, keď sme boli na sústredení a to sú fakt také dávky, že... Pracovný týždeň normálne, že presne tých 40 hodín. To je neuveriteľné, fakt to, ja som, to sa len spí medzi tréningami, alebo je, takže, alebo sa trénuje, takže tak vyzerá ten triatlonový deň, samozrejme cez sezónu je to troška menej, ale taktiež je to veľmi náročné. Ako to, keď si, Ríša, keď si chceš ísť povyraziť niekam na 2-3 pivka, lutuješ to potom veľmi dlho? To je dobrá otázka. Vieš čo, už začínam byť starší a trošku sa mi aj zmenil život z toho hľadiska, že mám dieťa a už nemáme toľko času sa stretávať s Filipom, jak sme mali, ale keď sme boli napríklad, keď môžem povedať, na sústredení v Afrike, tak sme chodili vždy na večeru a tam sme vždy dali nejaké vínko. Ano. A myslím si, že keď človek tak naozaj tak tvrdo trénuje, možno z toho fyziologického hľadiska ten alkohol nie je úplne najlepší z tej regenerácie, ale zase z tej psychologickej prostránky človek naozaj veľmi dobre uvoľní
a potom na druhý deň zase mu to chutí a môže ísť ďalej. Čiže treba mať nejaký taký balans, že OK, nejdem sa zničiť, proste nejdem sa úplne opiť, ale uvoľním sa a tým pádom trošku zabudneš, zrelaxujeme, zasmieme sa a ideme ďalej na druhý deň. A myslím si, že koľkokrát sme mali naozaj, aj sme to možno trošku prehnali, ale každé ráno sme vstali, pretože my sme sa riadili heslom ráno súhaj, večer súhaj. Ale musím voznúť na Ríša, alebo priznať jednu vec, že na každom sústredení sme mali jeden deň z celého sústredenia voľno. Sa naložili, čo? Bol že jeden off day a to vychádzalo na piatok, samozrejme, keď bol ten najľahší deň. Takže raz sme išli si nedať jeden pohár, ale že aj dva poháre. Filip mal narodeniny. Ja som mal narodeniny a jedno s druhým, takže ale ten deň voľna to človek ani... A to, musím trošku rozvinúť tento príbeh, pretože teda mali sme teda v štvrtok sme sa zabavili a v piatok deň voľna sme boli, ja neviem, 5-6 týždňov v Afrike a sme si povedali, že OK, poďme na safari, ten jeden deň proste budeme mať naozaj, že nebudeme skoro nič robiť. A tak sme išli na safari, boli sme dosť unavení ráno, ale išli sme, ja neviem, že 4 hodiny autom a mali sme také, asi 5 sme boli v takom maličkom aute Hyundai. Zdali sme si povedať, ja som pozeral mapu a som povedal, že tu na vyzerá by taká skratka, že tak vizuálne, hej. Tadiaľ si to skrátime, hej. Bola to taká, že Jeepy tadiaľ ledva prešli a keď, neviem, si povedal niekedy, že Top Gear, tak sme museli vypokladať jamy kamením, drevom, aby sme vôbec prešli. A z tých 4 nám to asi trvalo 6 hodín, tá cesta smerom na safari. A potom, dobre, už sme tam došli, už sme sa tešili, že nech to stojí, čo to stojí. Zaplatili sme si Jeep. Nech vidíme všetky tam tie zvieratá v Afrike, však zážitok jak blázon, žirafy, všetko. Skoro začalo pršať, skoro nič sme nevideli, všetci sme boli unavení, všetci sme spali počas toho tej safari. Dňa voľna bol vlastne len taký výlet cez pol Afriky. No. Takže takýto idem voľna na sústredení. Keď si ty skončil, tak si pamätám, že si aj do médií hovoril, že by si strašne chcel ísť do Ameriky, do MLS. Dokonca, že ty si sa im sám predával, že si im posielal nejaké videá. Bolo to tak a prečo to nevyšlo? Jasne, bolo to tak. Ja som na to aj pyšný, pretože v tom čase sa dostať do Ameriky bolo nemožné a ja som proste bol taký prvý odvážlivý Slovák, ktorý to zobral. Luboš Reiter tam predtým bol v Chicagu, sa mi zdá. Ale ja som vyslovene na vlastnú pesť tam išiel, pretože to pracovné povolenie alebo tá zelená karta v tom čase bola pre Slovákov nemožná. Poznal ľudí, ktorí tam žijú aj 50 rokov vtedy, vlastne žili a takisto to nedostali. Takže z tohto pohľadu to bolo veľmi ťažké, ale aj napriek tomu som to skúšal tak risknúť a bol som na viacerých skúškach. Jeden, dva kluby ma aj konkrétne chceli, ale skrátka cez to pracovné povolenie to nebolo možné vtedy. No a Kari sa mi vysmieval, že prečo Amerika, že však v Amerike proste žiadny futbal není a tak, ale ja som presne vedel, že to je budúcnosť a ako dneska vidíme, tak MLS patrí absolútnej špičke svetového futbalu. Má tam dvoch reprezentantov slovenských. Máme tam dvoch slovenských reprezentantov, výborných reprezentantov, ktorí odišli tam potichučky, majú tam fantastické výsledky, samozrejme pre Slovensko možno nie až také dôležité, lebo o nich nič nevieme, ale keď to človek pozerá tu MLS, tak vidí, že aj mladý Bobo Rusňák a Jano Greguš, to sú hráči, ktorí ťahajú svoje týmy a ktorí sú proste na titulkách v amerických, na amerických internetových stránkach. Takže žiaľ, Slovensko je také, aké je a skrátka nikdy sa ani v tom nepohne, keď budeme stále tak zahľadení do seba a proste nedáme šancu týmto ostatným aj hráčom, aj krajinám a takéto niečo. Asi ťažko tak všetko odsledovať, že čo sa deje aj v Austrálii, v Amerike a vždycky sú tie preferované tie štáty v Európe. Vieme iba o Hamšikovi, že jak sa mu darí v Číne, ale veľa nemáme správ a možno to si, trošku presne, chýba. No. Aj to dobre, že ho spomínam, že to si dovolím tvrdiť, že ešte stále málo o ňom vieme. Proste my si, aké by sme si nejak nevážili alebo proste nedocenili tých hráčov alebo športovcov, ktorých máme. Videl som napríklad aj teraz som sledoval tú Tour de France, však určite aj Rišo a ten Peťo Sagan. Fakt, fantastické výsledky, aj na tomto ročníku určite Ríšo mi dá zapravdu dosahoval,
a dá sa povedať, že už sa riešilo v médiách, že prečo je taký a prečo nevyhral a už je na ústupe a už proste toto my sme nikdy nemali a nevidím v tom nejakú ružovú budúcnosť, že by sme v tom nejako sa zlepšovali, lebo ja si myslím, že tí slovenskí športovci hlavne vo svete potrebujú viac pozornosti, viac troška takej podpory a takisto aj športy, ktoré nie sú až tak strašne známe, mimo futbalu a hokeja, možno tenisu, potrebujú troška väčšiu pozornosť, ale celkový šport na Slovensku si myslím, že veľmi stagnuje, veľmi. Hej, ja som to takisto vnímal, že Peťa trošku negatívne a sa veľa rieši, že tento rok nevyhrá zelený dres, prečo, že či je na ústupe, presne ako hovoríš, ale mne sa zase páči jeho postoj a možno je tebe aj dosť blízky, že taká dobrá jeho psychológia, že on vie, že je druhý najlepší na Tour de France, to keby bol tu nás, hoci koho si sa spýtal, že keby vôbec sa dostať na Tour de France, je obrovský úspech a on tam je teraz, ak sa nemýlim, nejaký 9. krát od 2012, tuším, že prvýkrát. Áno, mal to byť toto asi 9. alebo 8. zelený. No hej, len raz ho diskvalifikovali a to bola taká chyba. Peťo robí neskutočné meno Slovensku, keď ideme hocikam po svete, či v Afrike sme boli, v Amerike, v Austrálii. To je hviezda, úplne, tak, jak sú naši futbalisti, jak Škrtel, Hamšík a tak ďalej. To sú fenomény, presne športoví. A akože samozrejme, kritika, keď je na mieste, tak patrí do toho športu a ja som tiež sa je nebranil. Ale keď niekto o 4 cm skončí druhý na poslednej etape v Paríži a je to, dá sa povedať, neúspech pomaly, tak to je tam potom už začína niekde byť chyba. Takže aj keď som vstupoval do toho triatlonu trebárs a zažil som tie tréningy tuto s Ríšom aj tie preteky, však ja som ho aj na veľa pretekoch videl ako fanúšik, tak to je až nepredstaviteľné, čo títo ľudia dokážu, či to je Ríšo alebo Romana Gajdošová alebo ďalší reprezentanti Slovenska v tomto triatlone a dá sa povedať, že tu nikto o nich nevie a to je proste pre mňa ako pre športovca, ako teraz hovoríš ty, že nás ma dole privítala recepčná, že aha, došiel futbalista, ale došiel so mnou olympionik niekoľkonásobný a fakt, že v najväčšej slave možno top 5, top 10 triatlonistov na svete a vlastne nič. Takže toto mne strašne vadí, že není to vyvážené a keby to bolo v mojich silách, tak fakt by som ten takúto inekciu do športu pichol do každého jedného odvetvia. Nie len do futbalu, do hokeja a takto. Takže je to strašne nefér a ja som povedal a vždy budem hovoriť, že keď sa bude dať bojovať, tak budem s tým bojovať, aby všetci športovci na Slovensku alebo respektíve minimálne tí takí, ktorí robia dobré meno Slovensku, boli rovnako vyvážení. Ja som len chcel dodať, že je to také smutné, alebo je to proste fakt. Ja to skôr berem tak, že je to tak, ako to je. Ja si strašne vážim, že on vždycky o mne veľmi bojuje. Všade, kde kam ideme, tak o mne strašne bojuje, čo je veľmi, veľmi naozaj pekné. Tým, že Filip začal vlastne triatlon na Slovensku, tak aj vďaka nemu náš šport, aj náš prezident Triatlonovej únie si to naozaj všetci to vážime v našej komunite, že sa snažil spopulárniť ten šport a aj naozaj odtedy, čo chodí, tak stále to rastie, samozrejme, rastie to stále, ten triatlon každým rokom trošičku, ale vďaka naozaj Filipovi sa to zase dostalo k inej verejnosti a k iným ľuďom. Začalo to možno aj možno tvoji kamaráti okolo sa pridali však viem, že aj futbalisti začali sledovať trošku s Vladom, že došli v Šamoríne. Marek Hamšík napríklad má v pláne so svojím kondičným trénerom absolvovať polovičného Ironmana. To sú také ako, wow. Dá sa také v úvodzovkách také výšplechy do vzduchu, pretože samozrejme ja som hneď aj Marekovi písal, že vôbec si nevie predstaviť, že do čoho ide, že možno by bolo lepšie začať s tým najkratším a postupne pekne, ale sú to pekné výzvy. A jedna vec je istá, že títo úspešní športovci, či to je Marek Hamšík alebo tí futbalisti aj, tak majú strašnú disciplínu, pretože bez tej disciplíny by nebol Marek teraz tam, kde je, by nebol Maťo Škrtiel tam, kde je, by proste futbalisti neboli tam, kde sú. A tá disciplína v tom triatlone je tak strašne dôležitá, že viem si predstaviť, že aj ten Hamšo toho polovičného Ironmana, keď sa rozhodne, že ho pôjde, že ho dá, pretože tu v krvi tú disciplínu majú a keď si niečo zaumenia, tak za tým idú. Ale koľko to bude stať síl a energie a času, tak to je naozaj vidno, že u niektorých športovcov, ktorí sú profesionáli, napríklad Filip,
teraz poviem napríklad jeho, on hovoril Mareka Hamšíka, ten profesionálnus, disciplína sa keď chce a prevedie do toho druhého športu, tak môže naozaj ďalej zajsť. Aj keď pre Filipa bol, dajme tomu, že ten, však ty si bol útočník, ty si bol výbušný typ, silový typ, čiže fyziologicky úplne opozit toho, čo triatlon je. Čiže dať sa na takú cestu, že robiť úplne niečo. Mali sme tu Magdalenu Rybarikovú a ona hovorila, že si to vôbec nevie predstaviť, že bežať alebo bicyklovať, ale že to je iný mindset, že iné zmýšľanie, nastavenie mysle. Že zrazu nemusíš behať za loptou alebo tak, ale zrazu ty sám seba musíš nútiť ísť ďalej. Hej. A že to je úplný rozdiel v tej loptovej hre alebo v tom kolektívnom možno. Určite, ako o tom, že človek ide sám a proste vidí ten čas a chce si ho zlepšiť. Ja som sa ešte chcel spýtať, my sme robili podcast spolu pred rokom a vtedy situácia, aj sme sa bavili, že aké preteky na všetko čakajú, ja som mal ísť na Olympiádu, ty si tuším, ak sme sa bavili na Xteru, že sa chceš dostať na Xteru, na Havaj. Na Olympiádu a mali sme celkom veľké ciele a zrazu sa nám to zmenil život, aj tebe sa dosť zmenil život. Ako si prežíval ty vlastne tento posledný rok? Vieme, že máš novú lásku, ženu, všetko, wifi, úplne je to tam, čiže no, si zaláskovaný. Čiže dosť sa ti asi zmenil život. Tak paradoxne, čo Ríšo spomína, tento podcast, ktorý sme robili, tak presne na to stretnutie som išiel z môjho prvého rande, ktorý som mal zemou. Mm-hmm. Takže je to zaujímavé, čo život prináša, ale ešte som, Ríšo bol možno prvý s jeho manželkou Magdalénou, ktorí vedeli o EME, pretože ja rovno z tej zmrzliny, kde som sa prvý krásne stretol, som išiel k Ríšovi, takže sranda, no a ovtedy ubehol už rok a dá sa povedať, že nás troška samozrejme zmenil, či to už po tej korona stránky, alebo aj to, že som po dlhšom čase opäť vo vzťahu. Takže ja stále hovorím, treba žiť pre prítomnosť, treba žiť tak, aby človek bol šťastný. Ja som momentálne šťastný, všetko je pre niečo, takže možno aj na úkor tých neabsolvovaných pretekov alebo tej olympiády, kde som strašne chcel ísť pozbudiť naživo Ríša, som si, dá sa povedať, tak nie že rozbil, ale som tak zabýval v mojom vzťahu s Emou, ktorom som veľmi šťastný, v ktorom je aj Ema, pevne verím, že šťastná, a možno to tak malo byť, že na úkor tých pretekov som sa venoval svojmu súkromnému osobnému životu a na konci dňa som super zalúbený a si aj dobre trénujem, takže pevne dúfam, že tie preteky postupne budú pribúdať a aj tá olympiáda sa ešte uskutoční. A ešte dáme nejakú Xteru potom na Havaji s dovolenkou. Áno. Áno. Ako to s tým Havajom? Ty si bol na tom dlhom Ironmanovi alebo na polovičnom? To vlastne pre tých, čo možno nepoznajú, tak vysvetlite možno aj celý ten hype okolo toho havajského Ironmana, že čo to vlastne znamená v tom svete triatlonovom? Ja ešte predbehnem, to Ríšo určite porozpráva viac. Ja som bol na Havaji na cross triatlone, pretože na Havaji vznikol aj normálny Ironman, aj Xtera, to je to, čo Ríšo hovorí, ten cross triatlon, kde sa vlastne jazdí na horskom bicykli a beha sa po takom lesnom teréne. Takže to sú také vzdialenosti? To sú vzdialenosti väčšinou, dá sa povedať, také olympijské, že 1500 sa pláve, okolo 30-35 km sa bicykluje a 10 km plus minus sa beha v lese. Takže je to niečo, čo vzniklo pred 20-30 rokmi tiež na Havaji a to je tiež sen, dá sa povedať, triatlonistov, ale v tom normálnemu triatlonu už asi viac Ríšo, čo sa týka Havaja. Tak v podstate to je jedno z rodisk triatlonu Havaj. Prvý triatlon vznikol San Diego, na Fiesta Island a mal som tu možnosť aj tam pretekať. A na Havaj mi ešte teda chýba, ale to bol naozaj, že teda kamaráti si povedali, že plavec, bežec a cyklista? Nie, išli všetci všetko, ale spojili tri preteky dokopy. Tuším, že tak to bolo. Áno, áno. Že jeden plávecky, čo mali dlhú trať, 3,8 kilometra, 180 na bicykli na Big Island na ostrove, a bežecký maratón. Že či to dokážu. A to bolo asi, nepoviem presne, ale už skoro 40-50 rokov dozadu. To bolo na tom Havaji či v San Diego? Na Havaji. V San Diego to bolo tie kratšie vzdialenosti.
A vlastne takto vznikol každým rokom tou históriou a tou tradíciou naberalo na obratky a v podstate tak sa aj s tým extrémnou záťažou alebo extrémnymi vzdialenosťami sa tento šport aj spopulárnil a v podstate každý dá sa pravdu, že každého triatlonista sen je pretekať práve na Havaji, pretože to je taká meka, pretože my, náš olympijský triatlon sa každý rok mení tie majstrovstvá sveta, že či to bolo minulý rok Lozan, predtým to bolo, dajme tomu, Rotterdam, Gold Coast a tak ďalej, ale toto každý vieme, že každý rok v oktobri, 6. oktobra, bude ten majstrovstvá sveta v dlhom triatlone, teda v Ironmane. No a takto to vlastne vzniklo a je to každého sen. Keď sa spýtame aj Frodena alebo tak olympiáda, vyhrať olympijskú medailu a vyhrať na Havaji je najväčším snom pre každého triatlonistu. Dá sa aj oboje zvládnuť? Akože asi s rozhodnutím nejakých rokov, predpokladám. Ten jediný, kto to zvládol, je Jan Frodeno momentálne, ktorý bol olympijský víťaz v Pekingu a troj. A bohužiaľ tento rok nie je Ironman finále alebo majstrovstvá sveta, ale v podstate ten minulý rok on vyhral a vyhral ho pred 3 rokmi a mal 2-ročnú pauzu, pretože jeden rok bol zranený a druhý rok obidva roky bol zranený. Hej. Tesne jeden počas pretekov nemohol dobehnúť, mal s chrbtom problémy. Hej, a druhý išiel z majstrovstiev sveta, ktorý vyhral polovičnej vzdialenosti v Afrike a po ceste vlastne na Havaj sa mu toto stalo a teraz chcel obhajiť 4. a táto korona, čiže naozaj obdivuhodné, že takú dlhú kariéru aj na tom Havaji alebo na tom Ironmane má a dokáže po rokoch aj sa motivovať psychologicky, ale aj fyzicky sa držať na takej úrovni. No Filip, vlastne my sa na začiatku k tomu nedostali a ty v tom triatlone aj na tom Havaji, ako si dopadol a ako si vlastne na tom v rámci čo viem, slovenskej špičky? To sa ma tiež strašne veľa ľudí pýta, že koľko si skončil a takéto veci. To je strašne špecifické v triatlone, lebo ja by som to rozdelil hlavne na tom Slovensku na triatlonistov ako s veľkým T, ktorých je možno 5, 6, 7, možno maximálne 10. Samozrejme, Ríšo je osobitná kategória, ale potom tí najlepší na Slovensku, ktorí sa fakt venujú tomu triatlonu celý život, tak sú v takej jednej skupine a potom sme my, ktorí sme takí, dá sa povedať, aj profici, aj hobici, že skrátka si chodíme na tie preteky, ktoré sa nám páčia, ktoré nám vyhovujú a tam sa človek vždy umiestní na základe svojej kategórie. Hej, takže čo sa týka Slovenska, tak ja sa vždy snažím v tej mojej kategórii, ktorá momentálne je od 35 do 39 rokov, vždy sa snažím byť v tej top trojke, aby som trebárs na tej bedni, ako sa u nás hovorí, stál. Či to je ten olympijský triatlon alebo ten sprint triatlon, ten najkračší. A čo sa týka tých crossových triatlonov, tak tam tie kategórie sú troška rozšírnejšie a tam sa vždy snažím do nejakej, samozrejme závisí od konkurencie, ale vždy sa snažím do nejakej top 10 maximálne akože skončiť. Takže veľmi ťažké povedať, jak triatlonista na tom je, pretože tam strašne závisí od druhu trate, od aktuálnej formy, od zdravia, od strašne veľa aspektov, ale ja si myslím a dovolím si tvrdiť, že v tom mojom veku, alebo v tej mojej kategórii patríme medzi tých, nechcem byť taký teraz nejaký arogantný, ale medzi tých lepších, alebo možno medzi tých najlepších, ale čo sa týka celkovo poradia, tak tam sú iné pušky, iné kalibre, hlavne tí mladí, oni majú fakt veľký talent, majú veľmi dobre našlapnuté, ale tiež si dovolím tvrdiť, že bolo by lepšie ísť v šlapách treba sa toho Ríša, že do zahraničia musím Filipovi zarychotiť, lebo vtedy, keď keď sme spolu trénovali San Morici a prežil to sústredenie, tak potom išiel cross v Banskej Štiavnici v Banskom Studenci a dokonca ak sa nemýlim, tak prekonal našeho prvého olympionika. Áno, tam som s Palašimka. Dobre, Palašimko, nevieme v akej úplnej forme bol,
Ale to je jedno. To história sa nepýta, hej. A tam som zarobil ináč moje prvé peniaze. Prize money, hej. Tam som zarobil, lebo samozrejme bulvár a určite aj váš denník. Tie peniaze vždy zaujímajú a jak je možné, že koľko si človek zarobí vo futbale a v triatlone. Ale môžem už povedať, že si triatlonom zarábam, pretože na tomto konkrétnom preteku som zarobil 100 euro. A mám ich... Až nejakú poukážku si dostal? Nie. Fakt, že hotovosť, cash, presne z ruky do ruky som dostal 100 euro a mám ich zarámovaných. Dúfam, že si to zdanil. Nezdanil. Bože, nemeťa. Ani to neplánujem, kľudne pošlite všetkých zainteresovaných, ale mám tú stovku zarámovanú a vysí mi v mojej takej pain cave, v takej miestnosti, kde trénujem, pretože je to také pekné to je, keď človek dostane takúto spätnú väzbu, aj keď bohužiaľ v tomto športe v takejto hodnote, aj keď určite by si to tí športovci zaslúžili v inej hodnote. Ešte by som sa spýtal, čo sa ťa tiež asi všetci pýtajú, že keď si máš ty ako ten bývalý futbalista, napríklad také hodnoty, že VO2 max, alebo FTP, alebo tieto veci, že či to je vôbec porovnateľné a či záleží iba na tej trénovanosti tej disciplíny, alebo či je tieto veci ako VO2 max, FTP, alebo srdcovú frekvenciu, či je to porovnateľné medzi futbalistami a triatlonistami? No ja poviem takto úplne v skrátke jednoducho. Keď som bol futbalista, tak som mal 50 VO2 max, ale mal som stovku za 11 sekúnd odbehnutú. A dneska mám cez 55 VO2 max, takže lepšie. Ríša, ty máš aké? Ešte, ja som teraz pred nedávnom bol a som mal 74. Mm-hmm. A mne sa vôbec neposunulo od 2013. Ale čo je zaujímavé, že čím si starší, tak prirodzene tvoje VO2 max ide trošku dole. To je dobré, že sa to neposunulo potom. Hej, to je dobré. Ale to je jedna z jedných ukazovateľov celkovej výkonnosti alebo fyziologického pripravenosti to na ten triatlon. A ešte nejaké ostatné veci, čo sa dajú merať? Tak... Ešte zaspomínam troška. Ja som napríklad 12 minútovku, keď som hral futbal a bol v reprezentácii a bol som fakt, že na môjom vrchole, tak ja som neodbehol viac ako 2800 metrov. To je veľký paradox, to je čo spomínal Rišo na začiatku, že ja som fakt zo silového šprintera, čo som trénoval každý jeden deň, pretože v tom som bol najsilnejší a v tom som chcel byť ešte silnejší, som sa chcel zmeniť alebo som sa zmenil na chudého vytrvalca, hej, čo je prakticky nemožné. Takže to, že teraz polmaratón, viem, že sa beha 1.10, 1.12, čo sa týka tých našich časov, alebo niektorí aj pod 1.10 behajú, ale ten priemer by mal byť nejakých 1.20, tak ja, môj osobák je nejakých 1.35 a to som úplne šťastný, pretože behať u mňa veľkú vzdialenosť, dá sa povedať rýchlo, je fakt veľmi náročné a už som aj troška taký, že sa na to pozerám s otvorenými očami, že proste už ten výkon nejako nezlepším, ale vždy sa snažím to maximum alebo nejaký ten môj cieľ splniť a vďaka aj tomu, že troška ten beh vytrvalostný sa vylepšil, tak mi to pomáha k tomu. Ale zase na druhej strane som od nuly začal plávať a ten bicykel, keď trénujeme aj treba s Rišom, tak ten išiel tiež rapidne hore. Takže to je aj pekné možno na tom triatlone, že nie je možno každý najlepší vo všetkých troch športoch, ale v tých ďalších sa dajú vykompenzovať tie výsledky na úkor toho slabšieho. Keď na bicykli napríklad idete rovnaké tempo, tak ako je to s tepom napríklad, že okolo, alebo nemeriate to tak? Tak to je úplne individuálne, pretože každý má tu nejakú hodnotu inde. Čiže to sa nedá porovnávať, že možno by sa to dalo, že percentuálne od svojho anaerobného prahu alebo od VO2 max alebo tak ďalej, že to percentuálne, pretože napríklad pre ňoho môže byť, dajme tomu FTP, čiže alebo anaerobný prach, môže byť 150 a pre ňa môže byť 180, ale to je z toho, to nehovorí o tom, že kto je lepší alebo kto je lepší v tých tepoch, ten rozdiel. To je proste ten nejaká fyzio... Dostal do tej najvyššej zóny úplne. Áno, že to je stabilný, kde sa ti neviacej akumuluje laktát, hej, že to je ten kritický bod, keď už ješ o kúsok viacej, tak sa ti začne viacej akumulovať laktát a tým pádom máš iba nejaký čas, kým sa ti nakumuluje a tým pádom začne spomalovať. Čiže keď ja sa idem s kamošom bicyklovať a ideme rovnaké tempo a ja pozerám, že ja mám o 10 vyššie. To vôbec nič neznamená. Aj o 30. Si toto znamenalo, ale... Hej, akože keď si chceš porovnávať tepy, tak to je neporovnateľné. Ty si musíš porovnávať tepy sám so sebou.
Hej, že od tých svojich možností. Napríklad, keď zoberiem príklad Sanders, Lionel Sanders, jeden z najlepších dlhotratiarských Ironmanistov, tak on viem, že on má, ja neviem, 130 asi. 130 anaerobný prach. On tak dokáže ísť hodinu a pol a Ironmana ide na 125 tepoch. To pri mne, to ja začnem, sa rozplavujem a tak, také tempo mám, hej. Že pre mňa, ja napríklad dokážem ísť skoro 2 hodiny na 180 pulzoch. Čiže ale pritom dokážeme dať, dajme tomu, podobný výkon. Mm-hmm. Čiže o tom to veľa nehovorí. A to počítanie, že 220 minus vek, takže on čo má 120 rokov. No to je od toho, akú máš vitálnu kapacitu alebo celkovú kapacitu plúc, od srdca, srdcovo-cievneho systému, keď máš veľké telo, tam ide strašne veľa faktorov, ktoré sú individuálne pre toho športovca. A toto ste riešili ako futbalisti, takéto veci? Lebo všímam si, že v tých najlepších kluboch majú také tie vestičky, tam majú oni merač tepu. Áno, akože... To tiež už strašne šlo dopredu všetko. Tie vestičky, o ktorých rozprávaš ty, to ani nie je tep, to sú vlastne GPS-ka, ktoré merajú presný počet všetkého daného hráča počas tréningu, či to je rýchlosť, či to je vzdialenosť, koľko odbehov, výbušnosť, zmena smeru, proste oni sú pod totálnym drobnohľadom ich kondičného trénera a tieto výpočítavosti, čo si ty tu naznačoval, že vek, toto, tamto, to bolo, to dávno už bolo a ja si tiež dovolím tvrdiť to, čo Ríšo, že ja už napríklad ani netrenujem s tým pásom okolo hrude, čo volá, kedy sa trénoval, lebo fakt na tej cyklistike tam mi chalani vysvetlili, čo sú teraz tie wattmetre a takéto veci a to sú vlastne tie jednotky, ktoré ťa dostávajú do obrazu, lebo záleží, aký vietor fúka, aká je voda, hej, či bežíš v lese, alebo v kopcoch, alebo na rovine, takže je tam strašne veľa aspektov a už keď sa k tomu športu venuješ tak, ako sa treba z Ríšo venuje, tak tam už všetko ostatné len nie je to, čo sa v knihe napíše, že to minus to deleno to a toľko by si mal mať kilo, vieš, takže a je to strašne individuálne. Je to naozaj, je to veda a vedieť to dať celé dokopy, sa snažíme ja niekoľko rokov pochopiť tú fyziológiu, aj sa rozprávam s veľa fyziológmi, trenérmi a tak ďalej a je to strašne komplexné. A samozrejme, vždycky sa niekto nájde, kto nájde nejakú štrbinu a niekto niečo viacej lepšie pochopí, ale napríklad nie vždycky to je použiteľné na toho ďalšieho športovca, čiže že stále človek zisťuje o tom svojom tele, psychická záťaž, tam je milión faktorov, ktoré sa dajú merať a ja sa snažím to teraz, musím povedať, že nebol som veľkým zástanca toho, ale snažím sa aj viac a viac to pochopiť a viac to merať a aby som mal taký nadhľad nad tým, že čo sa robí. Ale to je naozaj už na tej úplne lebo keď naozaj, keď človek si ide, ja neviem, 5 krát za týždeň zabehať, tak tie veci, ktoré ja hľadám, toto sú už iba, že 0,5% a 1%, že jemu potrebuje základ, hej, vytvoriť. Ale veľakrát, ja ešte doplním, Ríša, veľakrát toto aj rozhoduje, pretože tí najlepší hráči, alebo aj športovci, robia rozdiely v tom, akých ľudí majú okolo seba. A napríklad, čo Ríša spomínal, toho Jana Frodena, ktorý je asi najväčšia ikona svetového triatlonu momentálne, tak ten tiež musí mať taký tým okolo seba, že jeho úloha je fakt len trénovať a regenerovať, ale on všetko má presne vypočítané, určite aj stravu, aj všelijaké energetické nápoje, suplementy a takéto veci. Takže talentov je strašne veľa aj dobrých futbalistov. Vieme, že LeBron James, basketbalista, míňa do 2 miliónov dolárov len na regeneráciu ročne na seba, čo je niečo neuveriteľné. Také jacuzzi. No, ako to sú také veci, ktoré práve robia rozdiel. Preto on v 8. veku patrí medzi najlepších a láme rekordy Michaela Jordana takto, pretože ten tým okolo seba a to, ten rozbor svojho tela má tak strašne detailný, že preto je tam, kde je. A ja si dovolím tvrdiť, že v každom športe tí najlepší majú presne takýto tým, ktorý rozhoduje o tom, že dokedy budú hrať, ako budú hrať a ako budú zdraví.
keď si spomenul toho LeBrona Jamesa, tak teraz už samozrejme tá veda a to meranie, ako majú tie pásy, takisto majú na basketbale. Keď si určite pozeral Last Dance, The Last Dance, s Jordanom, tak tam spomínali, že napríklad on povedal trénerovi, nech mu počíta, že na, jeden tréner počítal, že koľkokrát sa z ľavej nohy odrazil a druhý počítal, že koľko z pravej. Aby to po zápase alebo po tréningu docvičil. Aby vykompenzoval. Čiže vtedy nemali tie vesty a nevedeli to úplne technicky odmerať, ale on si zaplatil tam dvoch trénerov, troch, ktorí mu počítali, že koľko rukou, koľkokrát išiel doľava, koľkokrát išiel doprava, ale dneska už úplne elegantne sa to dá po tréningu vyhodnotiť a dajme tomu dotrénovať, alebo že tá heatmap, že kde sa najviac pohyboval a tak ďalej. A vtedy si mal, Michael Jordan určite bol jeden z tých priekupníkov, ktorý išiel úplne za tými detailami. A vy ste na strave? Na tej aplikácii? Ja som, ale vyslovene len pre seba a proste... Či nedávaš to verejné? Či... Mám to aj verejné, samozrejme, môže si to každý pozrieť, môj profil, dokonca ho mám aj na Instagrame, ten profil napísaný, ale není to niečo, skôr to mám kvôli tomu, aby som šeroval možno nové trate, možno motivoval ľudí, lebo aj to je moja úloha, aj to chcem, hlavne motivuje ľudí, aby športovali, aby si vedeli zaplávať, zabehať, zabicyklovať hoci kde na svete, pretože dá sa to, keď sa chce. A tá strava je taký pekný feedback. Je to vlastne sociálna sieť, ale športová. Takže to veľmi, to je jedna z tých sociálnych sietí, ktorej som fanúšikom. Takže som. Ja tak ako presne Filip, že veľmi veľa tam toho nedávam, ale napríklad ja to skôr používam, že sledujem ostatných, hej, že stalkujem, že čo robia ostatní, lebo je to naozaj výborný spôsob, ako najmä tomu fan Avermaet napríklad tam dáva tréningy, alebo nejakí cyklisti. Froome, čiže oni dávajú naozaj vidieť, že čo oni trénujú a tak ďalej, je naozaj zaujímavé. Ja to nedávam z toho hľadiska až tak veľa, pretože nechcem sa s nikým porovnávať. Nechcem, aby sa to dostalo do mojej psychológie, že ja idem teraz von a niekto bude na mňa pozerať, že jak ja trénujem. Ja trénujem, viem, čo mám trénovať, ale nechcem to nikomu sa s tým predvádzať kvázi. Najlepšie na segmente? Alebo keď idem 300 km, tak vtedy to možno dám. Že to OK, ten tréning stál za to, alebo cez 20 km plávať, tak vtedy to možno dať. Keď si dával ten biely kríž z každého bodu, to si tam tiež dal, nie? Hej, a to bolo tiež, ako Filip hovorí, že taká motivácia, že možno sa to stane takým cieľom pre niektorých športovcov, že ísť z každej strany na biely kríž. Sme dali, neviem, 10 strán. Je to naozaj veľa tých ciest sa potom spojilo, ale v podstate z každej trošku inakšie. Čiže jak sme sa my bavili, že ten Gerlachov spraviť alebo Everesting, tak toto je možno pre tých ľudí okolo Bratislavy, že si bielý naozaj krížing. Bielý krížing. No ja som paradoxne ten tréning začal s Rišom a povedal som si, že OK, že nedám tých 5,5 alebo koľko tam Rišo nastúpal, že dám 3, hej, že proste to je môj cieľ a dal som 2,5 a išiel som domov a to je tiež napríklad niečo, čo si fakt málo ľudí uvedomuje, že čo to bol za deň pre Riša, pre jeho skupinu, lebo on to dokončil sa mi zdá s dvoma ďalšími mladými chalanmi a to je fakt. Ja ani neviem, jak to opísať, to je nepredstaviteľné. To je... A mne je tak troška strašne, že sa budem opakovať, mne je to strašne ľúto, že o takýchto veciach sa nepíše, vieš? Alebo o takýchto veciach ľudia nevedia, ale vedia, že Zlaté Moravce hrali s Podbrezovou 0-0, vieš? A to... Alebo niekedy... To sú strašné výkony športové, skrátka. Ja to zase až tak neberem, ale vážim si to. Ale niekedy počúvame rádio a povedali, že jak hrala Hádzana v Nemecku a žiaden ani Slovak tam nebol. Ako prvá správa často sa stane na Slovensku, že naozaj radšej si vyberú každú hodinu nejakú... musíš niečo povedať a keď už si to predošlo zaujímavé povedal tie predošlej hodine, tak čo ti zostáva? No je, určite, treba sa na to pozerať aj ty si tu preto, aby si nám pozeral, nám povedal z tej novinárskej. V rádiu som nerobil, ale predpokladám, že to tak, že každú hodinu musíš niečo povedať a nechceš sa opakovať. Ale myslím si, že pre 99% slovenskej populácie je to nedôležité tá informácia. Súhlasím.
Preto tú informáciu na denníku len by si asi ťažko hľadal. Keď sa bavil o tej strave, tak iba spravím reklamu, že máme skupinu, že nejaká cyklistická skupina čitateľov denníka N, tak pošlem potom aj link niekde. A ešte, keby to teraz niekto počúval a chcel by začať triatlonom, tak môže vám napísať? No, ľudia nám píšu. No. Sem tam, myslím, že aj Filipovi. A veľa ľudí, veľa. Dokonca už je aj veľa možností na začatie. Ja keď som začínal, to poviem na rovinu, pred 6 rokmi, tak boli nejaké 2-3 kluby, ale momentálne fakt už hocikto môže začať. A po celom Slovensku sú už? Aj po celom Slovensku. V Bratislave je ich veľa a robí sa veľa s deťmi, ktoré začali chodiť na triatlon, alebo ktoré rodičia berú na triatlon. A je to strašne pekné, keď prídeme na nejaké preteky veľké, ktorým predchádzajú tieto detské preteky a vidíš tam fakt, že 100 detí sa rozbehne zrazu, odplávať si 50 metrov a dajú sa na ten bicykel, kde ani nedočiahnu na zem. A ja si dovolím tvrdiť, že fakt ten triatlon rastie a vôbec sa netreba bať s ním začať, aj keď určite časové to náročnejšie, ale je to určite jeden z tých najkrajších športov, lebo sú najprirodzenejšie tie športy. Keď to porovnáš napríklad, že zranenia vo futbale a zranenia v triatlone, tak čo tu vyhráva? No, v triatlone podľa mňa môžeš dojsť k zraneniu len nejakou takou vlastnou nedisciplinovanosťou alebo niečím takýmto, kdežto v tom futbale veľakrát dojde k zraneniu preto, lebo niekto druhý ti ho spôsobí. V tom triatlone samozrejme tá regenerácia je rovnako možno aj viac dôležitejšia ako samotný triatlon, takže keď sa o seba staráš tak a robíš všetko s mierou, netreba začať triatlon s tým, že pôjdem na olympiádu. Aj také otázky som dostával, že či je tvoj cieľ olympiáda. Proste treba to začať kvôli tomu, že má človek lásku k tomu športu a že ho to baví a korigovať si ten oddych a s tým športovým výkonom. A ja si myslím, že v triatlone sa potom dá veľmi ľahko predísť tým zraneniam, keď sa robí s rozumom. Presne tak, jak hovorí. Čiže ty to nerobíš s rozumom, keď si často... No, ja to nerobím s rozumom, pretože... Ríša strašne veľa trénuje, strašne. Toto nedám povedať, koľko veľa trénuje. Ale nie, však... Snažíme sa to telo tlačiť niekde okolo toho limitu. Presne tak. A aj pod limit a niekedy to prestrelí človek. Tak je rozdiel, či si olympionik a či sa tým živíš, alebo... Presne tak. Tvoja otázka presne znela, že či začas triatlom a tie zranenia a to všetko smerujú na túto vrstvu ľudí a Ríšo je... Ak človek to robí, dajme tomu, na amatérskej úrovni, rekreačnej, samozrejme potrebuje mať nejakú regeneráciu sem tam. Samozrejme sú všelijaké druhy ľudí, ktorí napríklad nepotrebujú nikdy masáž, hej? A niektorí, ktorí potrebujú viacej strečovať, vidí to fyzioterapeuta, sú tam nejaké disbalancie, ale v podstate, ako Filip hovoril, že je to na tebe, hej, že do akého extrému ty ideš. Keď sa bavíme o tom rekreačnom alebo amatérskom a pri futbale, aj keď to robíš, dajme tomu rekreačne, ale si na zápase, tak aj to ego nepustí a dáš tú šmykačku alebo niečo a koleno vybehne. Ja som hral na dedinách. Čiže je masaker. Ja som hral proti dedinským hráčom a tam není cieľ mať futbal, ale zraniť seba. Dobre, ďakujem. Myslím, že je úplne super podcast. Veľmi som si to užil. Sme sa dlho nepočuli, nevideli. Tak aspoň takto sme si pokecali, ale už musíme ísť na bicykel. Áno. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie a dúfam, že tie naše reči niekomu pomohli a že hlavne motivovali a že sa Slovensko bude opäť vo väčšom množstve hýbať a športovať a dúfajme, že aj v takých športoch, ako je triatlon. Ďakujem Ríšovi, že je ochotný robiť tento podcast so mnou a že aj takýchto hostí mi sem dotiahne a že sú ochotní prísť. S radosťou. Ďakujeme. Pekný deň. Pekný deň.